Tak toto má vlastne výbavu na 3 mesiace. Na chrbatiku domček jak slimačka. Hlava čistá a bude ešte čistejšia. Pešo, okolo celého Slovenska. Hej? No. Neskutočný zážitok. Narobil som v živote veľmi veľa zlých rozhodnutí. Najhoršia vec, čo drogy môžu zobrať, tak to je vlastná osobnosť. Rodina sa k tebe ináč chová. Ty sa chováš rodine. Presne. Ja som naozaj mal včera na mále. Ja som tak unavený. Neviem chytiť. Ja ťa zabíjam. Mám 40-ky horúčky, mám zapálenú šláchu, neviem od čoho. Sklamal som sa seba, aj ľudí druhých. Nemôžem skončiť, nechcem skončiť. Nechcem, ani neskončím. Veľmi veľa ľudí ani nevie, čo všetko na tom Slovensku krásneho je. Kam ideme, chalani? Toto sú tie chvíle, prečo to robím. Wow! Via Slovakia!